tá Pále, mali sme tu nahrať tu aj cestu sem. A to video sa neuložilo kvôli tým debilným 9 minútam. No, takže všetko opakujeme znova. Tak napríklad ako... Ty vieš, ktorý Kristián, neboj sa. Budú tiež vlogy ako je tento. Ale nebudem tam ja, ale ja. Belinda. Rozumieš? Ja. Potom, ak by to pozeral nejaký iný Kristián, tak myslím pre konkrétneho môjho spolužiaka. Ešte vám ukážem raz ten balón so psiou hlavou vypukol, ale už nebude tak blízko, ako bol predtým. Viete? Jaj Bože, zbúrala som zastávku. To bude dačo hrozné. Ešte som aj myslela, že tam nič nebude zasadené. Vašau! A idem nás vystreliť. Tak to sa robia pičopanské fotky za zvieratá. Hneď vám to ukážem. Idem na motokáru. Vašau! Kde sú? Fotka s mačiatkom! Prvá pičopanská fotka je hotová. Jaká tam je zlatá. Pozerajte za ňu. Ježiš, to je zlatá! Nah? To je zlatá, kde je? Ticka tam bola. Ahoj! Ahoj! Ona je zlatá. Želi sa tam začiať. Dobre? Aj tak ich neberú. Ideme ďalej. Ďalšie mačiatko, ahoj. Tak to je druhá pičopanská fotka. A kde je Findinka? Ďalšia pičopanská fotka. Takže milý Kristián, toto je môj vlog. Pičopolský, sú to hociaké debiliny.